Ak máš dostatok vody v tele, tvoje bunky sú ako také zrelé šťavnaté broskyne na strome a fungujú perfektne. Ak máš ale naopak nedostatok vody v tele, tvoje bunky sú ako také zošuverené slivky. No a takéto bunky sa nevedia vysporiadať so svojím toxickým odpadom v tele. Odpad sa začne hromadiť a bunky volajú do mozgu o pomoc. Túto informáciu sprostredkováva histamín, nervový mediátor, ktorý je zodpovedný za reguláciu vody v tele. Ty potom prídeš k doktorovi, ktorý ti predpíše lieky, ktoré obsahujú antihistaminika. No a čo takéto antihistaminika spravia? No umlčia tvoj histamín v tvojom tele. To znamená, že problém stále pretrváva, len tvoj mozog o ňom už nevie. Takýmto spôsobom tvoje dehydratované bunky nefungujú správne a fungujú, kým nepríde skleróza multiplex, astma, psoriáza alebo taká artritída. Doktor Ferejdon bol privolaný k väzňovi, ktorý mal obrovské krče z peptického vredu. Doktor ale nemal žiadne lieky a tak mu odporúčil vypiť 2 poháre vody. Väzeň pár minút po vypití čistej vody hlásil, že mu bolesť ustúpila. A tak mu doktor naordinoval vypiť 2 poháre čistej vody každé 3 hodiny. Doktor Ferejdon neskôr zrealizoval výskum, aký má dopad chronická dehydratácia na ľudský organizmus. A zistil, že pokiaľ sa v našom organizme nachádza nedostatok vody, naše telo nám to signalizuje bolesťou. Jasné, že to nevyrieši všetky tvoje bolesti. Ale je pravda, že väčšinu z nich určite áno.